Ahojte kamoši! Chceme vás pozvať na super akciu. Volá sa Bene Party a robí ju kapela Tusex Band, kde hrajú naši fotrovia. Bude to už 18. októbra v Bratislave bare Bukovsky 2. Bude tam veľa hudby, tanca a zo pár prekvapení. A viete, čo je najlepšie? Celé vstupné pôjde pre rodiny s deťmi, ktoré potrebujú pomoc. Napríklad na jedlo, lieky, alebo aby mali počas zimy doma teplúčko. O všetko sa postaráme spolu s portálom ďakujeme.sk, ktorý pomáha ľuďom už 18 rokov. Takže vidíme sa 18. októbra, určite príďte. Viac informácií nájdete na tuzexband.sk, na sieťach a v každej dobrej lekárni. Ďakujeme! A tešíme sa na vás! Bude to už 18. Koľkatého? Bude to 18. októbra v Volá sa Bene Party. Volá sa Bene Party a robia ju... Počkaj, prestaň, nič. Dobre. Volá sa Bene Party, ale ja neviem, čo ich potom robia tak. Bude to už 18. októbra v Bratislave bare Bukovsky 2.